meče, nejaké malty na oblaky a viacej zvierat, takže ideme na to. Ja už som toto skúšal, ale iba som sa kúkol niekde, ale to je všetko. Dobre, už sa to načítalo, takže ideme. Toto je náš prvý mod a to je tento, že sú tu takéto oblaky. A tie oblaky sú docela v pohode. Neviem, čo hovoríte, podľa mňa je to docela v pohode. Potom tu mám natural info. A to je, že mám tu, že nové recepty a tak. Napríklad, že toto. Alebo že toto mlynské kolo, alebo čo to je. Potom tu mám aj toto. Potom tu mám potom tu mám ešte aj toto. Ja neviem, čo to všetko je. To si potom musím kúknúť. Ale vyzerá to veľmi dobre. Sú tu aj myši. Neviem, je to všetko. Takže asi ako prvé by som si nakúpal drevo. Lebo čo mám iné robiť? Akoby zo začiatku sa nedá nič iné robiť, než si nakúpať drevo. To je základ proste všetkého. Nakúpať si drevo. To je základ naozajstný. Tak. Tyčky. A ešte potrebujem jedno drevo. To bude toto. A urobím si rovno ten krumpáč a vykopem nejaké kamene a urobím si kamenné veci. Ale ešte musím zliesť z tejto hory. Neviem, prečo som až tak hore vysoko vyšiel. Ale možno tu stretneme aj nejakého nového moba. Toto je nový mob. Čo to je? Kačka nejaká. Áno, fakt to je kačka. To robia aj tie zvuky. Čo to je? Hrau, tak. Áno, kačkové mäso. Kačkové mäso. To som čo vymyslel nové slovo. Ale tie oblaky sú fakt pekné. A toto je čo? To je medveď. Počkaj, vie útočiť. Sakra. Hej, iba som začal, hneď po mne útočí medveď. Ešte jak vie chodiť. On je trošku inteligentnejší. On to vie obísť. Ja ho zabijem. Ale on sa bojí vody. To je docela v pohode. Au. On mi vie, že aký ten mič ubral. Kamo, mňa to hneď zo začiatku zabije medveď. To sa nestane, však ne. Hej, bacha na to. Kde je ten medveď? Tam je. Dobre. Toto nebolo moc dobre. Nemal som na ňo radšej útočiť. To bol asi najhorší nápad, ktorý som kedy mal. Ja si tu robím krumpáč. A nakúpem si trošku kameňov. A urobím si kamenné nástroje. A pôjdem preskúmať, lebo som sa zjavil v zlom biome. Tento biom nemám vôbec rád. To je najhorší biom na svete. A najškarečí hlavne. To je tiež toto pravda. A mám veľký hlad. Ako vidíte. Už sa mi tam potom klohne niečo nové. Som tam videl nové recepty.
receptov si nechám. A kde je ten medveď? Teraz som pripravený ho zabiť. Teraz som naozaj už pripravený. Ja viem, čo to je. To je ten poper. Či vyzerá to tak? Kde je medveď? Medveď, kde si? Nevidím ho tu. Nevadí, ideme ďalej. Ale dúfam, že nebude iba tento biom, ja chcem aj iný biom. Idem. Čo to je? To je ten. On je slíči. Nevyzerá tak, ale asi keď ho hitnem, čo nebudem robiť, lebo zomrem. Tak pôjde po mne asi. Ja idem. A bol by som rád, kebyže niečo nájdeme. Nejakú dedinu, lebo mám veľký hlad, ako vidíte. Čo to tam bolo? Ja som to tam videl. To sú iba oblaky, bože. Takže ideme ďalej. Tam je ďalšie to zviera. A čo je toto? To je ten, jak sa to volá, pauči. Ne, to je ten ešte niečo iné, ja neviem, čo to je. Ja budem musieť zjesť to mäso. Lebo mi nič iné nezostáva. A asi pôjdem ďalej. Ale zapadá slnko, žiadne ovce som nenašiel. Lebo tu nás asi ani nebudú zjavovať ovce. Ale tam už vidím normálny lesnatý biom. Aj tu na už je. Takže to je mohlo byť dobré. Takže to je nejaký ostrov. A ešte som to dal sa mi zdá, že zombie apocalypse mod, takže to budú takí špeciálni zombíci. Ja neviem ani, čo som to všetko dal. Dúfam, že cez nás nebudú žiariť tie mraky, lebo inak to bude zlé. Haló? To bude zajímavé, no. Tu sú ovce, som prislepý. Kde bola tá druhá? Už tu útočí nejaký zombík, ale ten je normálny. Čo tu po mne? Creeper. Ne. Hráča Janko prepichol na smrť utopenec. To si robíte srandu. OK, tak idem znova. Našťastie mám všetky veci. Ale idem iným smerom. Tam sa proste zjavil ten stroj s obcom a prepichol ma na smrť. To neviem, ako sa mohlo stať, ale dobre. Čarodejnica, po ktorej idú. Tá čarodejnica je nejaká iná. Čo sa to... dobre, teraz si... To čo? Čo to bolo zas? Tam proste vyskočil creeper na mňa zas. Hej, ale zomrite. Toto je veľmi zlé. Ja si v prvej časti ani nezoženiem nejakú vec. To je normálne zlé. Fakt, ale. Ale toto musíte povedať, že toto není pekné. To je strašne pekné. Ale nebolo by pekné, kebyže ma niekto zhodí z tej hory. Hej, tretíkrát som zomrel.
Toto není možné. Dobre, už nezomrem. Pokiaľ zomrem teraz, tak ukončujem túto sériu. A to je to, ale nie. Prvú časť môžem zomrieť. Čo to je? To sú včely. What? Alebo čo to je? No tak to je ešte viacej zaujímavé, než hocičo iné. Ale viete, čo je ešte zaujímavé? Že tu je lúka, ale tu je táto bažina. Či, áno, a tu sú stromy, tie vysoké, to je divné. Viete, čo je ešte divné? Že tu je jaskyňa. Ne, ja som debil. Teda čo? Hej, ale ja som už